Hej ty, cigán, počuješ? Prečo máš rád bicykel? Alebo mám. Máš rád bicykel, prečo? Fajčíš ho? Áno, ide dobre. Kolesa, pedály. Aha, takže slinami ho mažeš, hej? Áno. Je to dobre. Tak dobre. Dá sa to povedať. Za koľko si to kúpil? Kúpil som to za 30 €. Kolesa 100 € boli. Ale, neverím ti. Tak, oplatilo sa. Cigán si, klameš, nemáš pravdu. Som cigán, ale som riadny cigán. Aha, takže ty si na to hrdý, hej, že si cigán. Áno. Som rád. Si rád. Máš to mňa. No, že ukáž tú prvú čokoládu. Čokoládový. Hej. Čo čokoládový? Hej, však ty máš Mám čokoládový kokos. Eha, máš prsty, nože ukáž. Mám. Kde? Mám. Dobre kolesa. 2,50. Dobre sú kolesa. Elektróny. Elektróny. Áno. Vážne. Aj brúzy sú dobré. No nič, idem doma, hej, jebať. Čau.